Takže čau, vás vítáme z dnešného videa z Raft. Hrál jsem to veľa, idem hrať. Áno, mám Dizerov PC a dobre sa mi to laguje. Čo je stalo? Ľudia, toto je dosť pofide, no ale som aká to bude fungovať. Bohužiaľ to nešlo, takže si ideme zahrať skúsené snad challenge. Teda čakám, aby ste mi to verili. Takže čo mi to ukazuje? No, dobre, už sme to našli. Skúsime snad. Dáme si tohle. Dívajte, ak mám počítač, tak budete machať. Sorry. Nie, bo ja som na týchto vôbec nesmiem. Veľmi vtipné. Úplne veľmi vtipné. Ty, dobrý Michael Jackson. Grafická chodí, čo? What? To som už nemal. Asi nepôjde ďalej. Dobrý plácok. A že si pomýl, že to nebola voda.